Na 4. ročníku festivalu Ecofest hráte tento rok poprvýkrát. Tešíte sa na to, že pripravujete niečo špeciálne? Čaute, tu je Kuko z Vrkyže Slíže, pozdravujem Ecofest do Trnavy. Pozdravujem ľudí, ktorí prídu 24. júna na Ecofest do Trnavy. Budeme hrať Pred polnocou, splním ti túžby do mojich snov. To sú dvojčky, Prince. Tie tam tiež budú. Budeme hrať aj na lehátku. Ako nie, že sme ležali na lehátku a hrali, ale budeme stáť a hrať pesničku tam v páži na lehátku. Budeme to prezentovať aj s tým videoklipom. Proste videoklip na živo. Máme tam aj takú scénku s ručným granátom. Suseda donesie balíček, ktorý je ručný granát a tento vybuchne. No, dúfam, že nám na generálnej skúške ten granát neurobí šarapatu a bude všetko v poriadku a my sa Ecofestu dožijeme. V podstate ste doposiaľ Ecofestové panny a teraz vám hrozí strata panenstva. Dúfam, že to nebude bolieť. Máme s tým zatiaľ malé skúsenosti, vlastne žiadne, keďže sme panny. Pokiaľ sa bubení neožere, čo sa mu stalo na poslednom koncerte, keď mal narodeniny, tak by malo byť všetko v poriadku. Keďže už mal tie narodeniny, v Trnave to nehrozí. Trnava je podnitý strašný púniček. To, ale neviem, asi pôjdeme cez Jaslovské Bohunice. Na ten Ecofest. Kadeľ by sme inakade išli, cez Jaslovské Bohunice sa pôjde. Po starej ceste, lebo nemáme diaľničný znám. Mohol by si to vypnúť? Ďakujem. On teraz musí čistiť cestu, pozri. No, zober ho prosím ťa na kameru, lebo to máme nejaká odberha. No, idiot. Hovorím mu, aby 5 minút počkal. Nie, on musí teraz. To už je dobré. Čaute, tu je Kuko Vrkyže Slíže, pozdravujeme Ecofest. Príďte na Ecofest do Trnavy 24. júna na Svätého Jána. Príďte, pred polnocou hráme my Vrkyže Slíže aj iné kapely budú hrať napríklad hudba z Venuše, Arsu. Potom veľa dobrej muziky. Ahoj!